Všetky tie zlé pocity nakoniec nemusia byť až také zlé. Väčšina ľudí ti bude hovoriť, aby si sa zbavil všetkých zlých pocitov. Aby si bol neustále pozitívny a optimisticky naladený. Ak si však chceš zachovať zdravý rozum, nerob to. Život ti občas prinesie situácie, kedy skrátka budeš naštvaný a rozúrený. Niekedy ti skrátka rupnú nervy a inokedy zasa prereveš celú noc ako úplný úbožiak. No tak je to v poriadku. Keby si sa usmieval napríklad na pohrebe kamaráta, vyzeral by si ako vyšinutý. No i keď ťa môže dlhodobé prechovávanie týchto pocitov časom zničiť, ich chvíľkový nával ťa dokáže nakopnúť. Napríklad mňa moja nenávisť k určitému fungovaniu môjho života a ľuďmi, ktorými som bol obklopený. Prinútila sa spamätať a začať makať na seba rozvoji a uvedomeniu si toho, čo sa vôbec deje okolo mňa. Nespokojnosť s mojím životom ma dohnala k práci na takom živote, o akom som vždy sníval. Takže zlé pocity ti dokážu aj pomôcť, rozhodne o tom len to, aký postoj k ním zaujmeš. Neutápaj sa teda, neopúšťaj sa, precíť ich a použij ich k tomu, aby si v živote uspel. Dajte like alebo odber a staňte sa členmi silnej komunity. Nech vám už nič neunikne. Ďakujem vám všetkým. Magnusius.